Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute u ďalšieho videa, v tomto videu sme tu spoločne s Fríkom. Čau čau. Máme tu po... Neviem či náhodou to už nie sú dve Fify. Mám taký zlý pocit, že či to náhodou nebolo vo FIFA 18 naposledy. Proste máme tu sériu, bolo to pôvodne hráč versus hráč, hej. Ale teraz tu máme rovno taký špeciál, ako môžete poznať podľa názvu. Máme tu, budeme hrať full Team of the Year Teamo. Ešte predtým, ako sa vrneme do tohto videa, ak sa vám bude páčiť takýto koncept, proste čo ste tu noví, čo ste to ešte nikdy nevideli, určite zanechajte like a napíšte nám do komentárov, keď tak nápady, ak by ste chceli niečo iné, proste čo by sme mohli vyskúšať takýmto spôsobom. Nezabudni tu zanechať odber, zapísť notifikácie pre viac kontentu, môžeš čeknúť Fríka v popise, no a my poďme do toho. Takže v podstate... Ako budeme hrať s tým full tímom? Nie sme vo futku, samozrejme nemáme toľko coinov na to, aby sme si kúpili logicky proste full toty tím. Urobili sme to, že sme išli upraviť hráčov, OK, dali sme si ich do jedného klubu, ja som si ich dal všetkých do Barcelony, všetkých 12 Team of the Year hráčov, Marek si tu, alebo teda Freak si tu dal proste do Manchester City, no a spoločne sme ich naraz upravovali ich staty podľa Futbinu. Chcem upozorniť, že ratingy nie sú presné. Z dôvodu následovného. Za prvé, nedá sa upravovať in-game composure stat, hej? Je to vlastne vyváženosť, alebo jak sa to volá, vyrovnanie. Tak, vyrovnanie proste tuším, alebo niečo také sa to volá v tomto, vo futku, v českom. Tak proste je to vlastne stat, ktorý sa tu nedá upravovať, čiže je to len jeden stat, ktorý sa nedá upravovať, OK? Ale už len to zmení niektorým hráčom ratingy na nižšie, na vyššie, proste niečo sa zmení. A tiež chcem povedať, že sme to robili podľa Futbinu, všetky in-game staty veľmi podrobne. A všetkým sme dali basic hamstyle, OK? Čiže aby to bolo podobné futku, lebo keď im nedám basic hamstyle, tak sú trošku horší. Keď im dáme basic hamstyle, tak to bude doslova ako vo futku, lebo keď si kúpite vo futku Messiho a máte na ňom pôvodne nastavený basic hamstyle, tak vlastne bude vám hrať tak s tými statami, ako my sme si ich teraz sem dali. Chápete? Dúfam pointu. Čiže aj ten basic hamstyle trošku pridáva ratingy hráčom a preto nebudú presné tak, ako ich vidíte vo futku priamo na tej karte. OK? Pochopené, dúfam, že hej. Chcem sa ešte spýtať jednu vec, budeme tu hrať dva zápasy, budú to dva obyčajné zápasy. A či by ste chceli do budúcich epizód, že by sme zahrali aj nejaký ten iný mod? Tuším, že sa to dá, nie som si úplne istý, že či sa to dá na diaľku. Mám taký pocit, že asi hej, že napríklad sú tam Mystery Ball a tak ďalej, ale nie som si úplne istý, hej, takže ak by to náhodou nešlo, tak rip, ak to pôjde, tak dajte nám určite vedieť tiež v komentároch, či by ste chceli vidieť, akože aj, že napríklad jeden by sme zahrali obyčajný a druhý napríklad Mystery Ball, ale proste bez faulov a tak ďalej, hej, čiže poďme asi mi do toho, zostavu máme rovno pripravenú, budeme baďovať počas zápasu volať, lebo není to niečo ako Transfer Battles, kde ideme bojovať proti sebe alebo dačo, je to proste taký skôr, hovorím, priateľák, kde proste si ideme vyskúšať navzájom tých hráčov, takže môžete vidieť v krátkosti zostavu 99 Ronaldo, De Bruyne je 98, 99 Messi, Mbappé je 98, Kanté je 97, tuším, De Jong je 94, hej, ale môžete vidieť, že tie staty by sa teda mali zhodovať proste statom, keď im dáte basic hamstyle, hej, jediné fakt, čo teda není presné úplne, je toto, vyrovnanosť, to sa proste nedalo zlepšiť a tuším, že tí hráči dostávajú na to upgrady, ale aj tak všetci to majú už skoro akože dobre, títo hráči, proste tú vyrovnanosť, takže nemalo by to byť nejaký downgrade, že bude to katastrofa necítelná a nám to zničí celý proste feeling, alebo jak to povedať. Ja si ešte na rýchlovku len nastavím nejaké tie basic taktiky. Dobre, ja som ready. OK. Ja som tiež ready. Na striedačke ja mám teda osobne Maného. Ty si koho nechal na striedačke? Bapeho. OK, čiže Flick nechal na striedačke Bapeho a hra Maného. To je jediný rozdiel. Cez polčas to pravdepodobne vystriedame, hej, a aby sme si proste každý vyskúšali každého, aby to bolo férové, aby to bolo proste, že všetkých si vyskúšame, s každým si zahráme, lebo to je cieľ. Vyskúšať si každého, môžeme vám povedať nejaký krátky review potom a proste uvidíte ten gameplay s týmito hráčmi, s ktorými si možno obyčajne tak v takejto zostave nezahráte, lebo napríklad vo futku by vám to možno nedalo ani 100 chem, hej. Takže my ideme na to. A som zvedavý, neviem, na koho sa tešíš najviac ty? Popravde je asi na Messiho, že si ho vyskúšam. Ja som s ním už hral v drafte, čiže ja už som takže OK. Ja osobne asi na Kevina. Aha, OK. A potom na Mbappého. Lebo Kevina máme v týme, vždycky nám hrá perfektne, jeho 93, čo máme momentálne. Takže som zvedavý, že aký bude jeho Team of the Year. A Mbappé je proste tiež celkom super, máme jeho basic kartu. A som zvedavý, ako bude teda okoľko... Ups, to čo bolo? Okoľko lepší bude jeho tento. Jeho toty karta. Takže tak.
Takže neberte tento zápas nejak veľmi vážne, hej, proste voláme, nie sme úplne sústredení ani nič. Hovorím, ide proste o to si vyskúšať tých hráčov a tak, takže som len proste zvedavý na to, ako sa nám bude s každým hrať. Kam ty, ty kokos, poď sem. Šup. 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 No, tak máme to tam. Penálta v 4. minúte. Dobre, môže byť. Dobrý nábeh na červenú kartu, tak sa mi to páči. No a dáme to Ronaldovi teda, keďže má najlepšie penalty, aby sa nepovedalo. No. Takže, OK. Let's go, som ťa bejtol doľava. Hehehe. 5. minúta, 1-0 môže byť. Aha, tyjo, Messiho vidieť urobiť súp celebráciu, to akože... To som asi radšej nechcel som to vidieť. Inak, neviem, či sa to zdá aj tebe, ale mne sa zdá dosť akože... Neviem, či to je tými hráčmi, že sú tak mršní, ale akože hrozne... Mršný gameplay, alebo jak to povedať, jo, sa mi zdá. Jo, práve to cítim, no. Akože extrémne... Neviem to popísať. Akože fakt, že tí hráči sú extrémne mršní. Môže byť, tak sa mi to páči. Let's go. Poď, no tak, Kevin. Kevin, ľavačka! Golaso, ty kokos, to je Kevin proste. To je Kevin, no. Finish shot, spoza 16-ky. Môže byť, pekná strela. Ľavačko, to jeho výkvud, ale on má 5 hviezdičkovú, čiže to je v podstate jedno. Môže byť, no, na neho som sa tešil celkom. Ty si vlastne koľkých hráčov skúšal z Team of the Year? S kým si hral? S Kantem, čo si akurát tak spomínam. Aha. Okrem Alissona a Van Dijka, ktorých máme. Aha, ja som hral tiež s Kantem, s De Jongom, Van Dijk, Alisson, lebo ich máme, Messi, a to je všetko, Robertson aj Trent ešte. Tak, s týmito všetkými. Pekne, Bape, ty kokos. Leo, poď, pod Leo sa tam predribuje, tyjo, Alisson, dobrý zákrok, ešte Leo, ty kokos, Alisson? Prečo ty mi tak nečaroval vo WoFu Champions víkendovke minulýkrát? To čo je? Fakt super. Fakt ale... Mal som väčšinou skúsenosti, že keď sme takto hrali, že ten gameplay bol väčšinou pomalší ako vo futku. A teraz sa mi zdá fakt, že plynuli ako keby sme boli vedľa seba takmer. Neviem, či máš z toho aj typ taký pocit, akože fakt sa mi zdá veľmi plynuli. Úplne, že smooth. Poď! Á, posunul som brankára. Som to riskol, že to dáš do tej strany. De Bruyne znižuje, ty kokos. Engolo, poď, daj mu to tam pred polčasom. To je ono, penálta! Není to penálta. Červenú mu daj. Á, som si myslel, že sa zbavíme tvojho najobľúbenejšieho hráča. Poď, Cristiano. Cristiano, ty kokos, Ronaldo, gol! To má Tak chcel si to na Ronaldo, nezamietol si to, no tak nech sa páči. Sí! Milujem túto hru, milujem. Asi predstav, že toto sa ti stane, toto si predstav, že sa ti stane WoFu Champions s full Toty tímom. No nič, myslím si, že vyrovnali zápas. Mhm. Akože no. Už viem, že do budúcne radšej s tebou nejdem hrať zápasy. Jasné, budeme musieť nájsť niekoho iného. Ej bože. Len si hľadaj. Jasné, no nič. Tak ja stridám toho Maného, ty vystridaj toho... No, Maného preč, daj tam Bapeho. Ja som toho Milom dal pokračovať do hry, takže... Okej, okay, tak si to pauzni. Ja som to teraz prestriedal. Takže Mané išiel môj na ľavé SOZ-ko a tebe, počkaj, tebe kam pôjde? Tebe pôjde Bape na... Ty hraš 4-3-3? Hej, na ľavé krídlo. Okej, okay, na ľavé krídlo budeš mať Bapeho. Okej, okay, poďme na to. Poď. De Bruyne, De Bruyne, a zase nič, a let's go, okej. Okay. Ježiš, tak toto môžem ostať. No ja hovorím, že Virgila musíme predať, lebo on to tak blokoval blbo. De Ligt proste asi lepší, no, čo vám poviem. Zase De Ligt, prečítal prihrávku. Môže byť, poď, Ronaldo. Uf, no konečne aj Virgil niečo spravil, tio. Že by aj môj? No neverím. A tak super. Som to no, zakrikol. Tak to na konci hry. Ale Delich to zachránil. Môže byť. Dobre, no nič. Prvý zápas 4-1. Hovorím, prekvapenie podľa mňa zatiaľ najväčšie je ten Delich. Po opakovaní zápasu. Hej, pôjdeme pre... dáme opakovanie. Fakt, akože ten Delich bol najlepší hráč určite pre nás. Hralo sa mi dobre ešte s Ronaldom. Ako tak so všetkými, nemám tam, no ten Virgil akože ma dosť klamal v tomto zápase konkrétnom. Ale, ako, koho by som tak vyzdiel, Kevin, celkom dobrý. Bape bol slušný, ale nič extra, Ronaldo, veľmi dobrý. Messi nič extrémne nespravil, ale akože veľmi mršný, čo by ste od neho iného čakali. Čo by si tak povedal ty ešte? Poprede, ani akože,
Asi je pravda, že ten Delikt sa asi najviac tak nám pozdával tento zápas. Jo. A fakt ako na toho Delikta sa pozrite, akože je dobrý, vyzerá dobre, ale Virgil vyzerá lepšie proste. Je vyšší, je doslova vo všetkom má lepšie staty, minimálne o trochu. A akože ten Delikt sa mi zdal proste minimálne v tom minulom zápase pre obidvoch lepší. No nič. Poďme do druhého, uvidíme ako to bude vyzerať tam, či sa ten Virgil s tým Deliktom už nechcú náhodou vymediť naspäť. Poď. Ronaldo má voľné miesto, môže to zakončovať. A ďakujem za posunutie brankára. Kámo, ja som neposúval sa ani. Čo? WTF? On sa úplne odsunul, totálne. Však ja som to až potom zaregistroval, keď si mi to hovoril, že a? Haló, okay. Aspoň že to je priateľaku, no. Poď, Bape. Ešte Ronaldo, gól. Zase no. Toto bol šťastkársky gól zase, ale je to gól, no. Ronaldo. Cristiano, prihraj to. Poď, konečne aj Leo dá gól. Pekne, 0. To už bol konečne zaslúžený gól, aspoň. Kevin, finish shot pravačkou, nádherný gól, tio. Pekné zakončenie od Kevina. Ja fakt ako ten Kevin spoza 16-ky tie finesse shoty vie, no. Vieme, na koho môžeme šetriť. Cristiano, poď. Cristiano, to... A? Tak neverím. Neverím, že som to stihol. Som si myslel, že už to bolo akože moc, že už som to moc predhodil s Ronaldom. A máme to tu. Takže, neviem, aký super si sa bol proti mne, ale prečkvitol očividne. Kto vie, ako sa asi teraz cíti. Fakt neviem si trúfnúť, povedať. Takže ja som ani nič iné nečakal, takže cítim sa celkom v pohode. OK, to som rád, To som úplne rád. Tak mi aspoň zhodnúť hráčov, no. A ja si za zmienku iba stojí ten Delikt, čo vôbec som nečakal. Čakal som, že to bude jeden z tých vlastne najhorších. Jo, ja som tiež čakal, že Delikt bude ten taký proste, že mech, proste, že čo by si čakal viac, proste Delikt, akože v pohode, ale že nič extra, že to bude ten horší proste, hej? No. Tak ako a Virgil prvý zápas celkom slabota, ale potom už ku koncu už to celkom bolo dobré z jeho strany a myslím si, že v druhom zápase taktiež dobré už Virgil. Hej, ale povedal by som tak, že ako najväčšie prekvapenie Delikt, najväčšie sklamanie Virgil celkovo. Yes. Potom hovorím, Leon sa mi dobre driblovalo, Ronaldo mal fakt ako, neviem, proste dobre nabiehal na tom strikerovi a dobre sa mi s ním hral celkovo, fakt aj skilly proste má 5 hviezdičkové, čiže samozrejme rýchly, silný, dobre strelí, dribling v pohode tiež, keďže je to tá jeho toty karta, s tým má vlastne problém ten obyčajný Ronaldo, že nemá takú mršnosť. To sa mi ešte tiež, čo som tak nezaregistroval, možno keby som ho mal na strikerovi, tak by bol lepší, Bape, hej, takže ten sa mi nezdal až nejak veľmi, že super. To isté Mane, tiež sa mi nezdal nejak neuveriteľný. De Bruyne bol super, hej, De Bruyne bol super, podľa mňa tie finesse shoty, čo tam dal, tak bolo super. Takže fakt ten Kevin, Totti, vieme na koho môžeme šetriť potom do budúcna, fakt, lebo ten je perfektný. Kante, neuveriteľne mršný, rýchly, bežal všade. De Jong bol tiež v pohode, podľa mňa. A tak, no. Myslím si, že to je tak všetko proste, takto by som to zhodnotil. Ale, akože celkovo hralo sa mi s tým dobre, no. Myslím si, že aj tebe, keď si prehral 5-0. No, jasné. No nič. Viete, on to rečky to, lebo nechcel dostať 17 gólov, či koľko to bolo vtedy, keď sme raz robili dáv. To si ešte aj mal povedal. Hej, 20? 21? 23? 23. Nie, to bolo možné. No, tak proste nejak 23 gólov dostal za 2 zápasy, či za 1, ja už ani neviem. Ale ja ti vravím, že proste ja tak dostanem, ja ani nechcem s tebou hrať, a ty nie, čo si, však to bolo vyrovnané v Transfer Battles, no, to máme. No, tak vidíš, no, tak sa zadarilo. Čo ti poviem, na budúce už to bude lepšie, hádam pre teba. Jasné, žiadne na budúce nebude o mne. No tak vidíte, tuto to máte ľudia. Sklamal si práve ľudí. Takže, no. Pekne no. Čož. Každopádne, dajte nám vedieť, čo by ste chceli do budúcna. A minimálne teda ja, ak tento už nepríde, takže si zahrám proti AI, alebo čo ja viem. Tak aký tým, čo ja viem, chceli by ste? Full headliner tým, alebo... Neviem, čo, full icon team, full prime icon team, čo by ste chceli, čo by vás zaujímalo, aj keď tie ikony by sa ťažko robili, to by sme museli,
to by sme museli proste hráčov poupravovať na aspoň na centimetre rovnaké, aby to bolo vzhľadovo by boli iní, ale proste staty by sedeli a tak. Takže dobre, to bude všetko každopádne. Dúfam, že sa vám páčilo, aspoň takéto zaujímavé interesting video, proste že sme si vyskúšali všetkých tých hráčov v jednom tíme. Zanechajte like, ak áno, nezabudnite zanechať odber, zapnúť notifikácie, aby si neprišiel po ďalší podobný content z FIFA, môžeš checknúť Freaka. No a to bude asi všetko. Ja sa s vami lúčim a Freak. Goodbye. Čaute.